Mike. On žije. Môj chlapec žije. Žije. Pani, upokojte sa. To nie je možné. Pohol rukou. Pohol prstami. Videla som. Žije. Pani Anna, je mi to ľúto, ale váš syn nežije. Prečo mi klamete? Prečo ma týrate? Veď pohol sa pred mojimi vlastnými očami. Ešte som sa úplne nezbláznila. No tak, pani Anna. Občas sa stane, že mŕtvi majú posmrtné krče. To sa naozaj stáva. Nie. Videla som to, zakýval. Videla som, vyšetrite ho. Nemôžeme vyšetrovať mŕtvolu, lekári konštatovali smrť. Viete, je taký jav a volá sa Lazarov príznak. Súvisí to s elektrickou aktivitou v mieche, ktorý sa naozaj stane, že mŕtvy dostane krč do ruky a vyzerá to, ako keby zamával. Nie, neverím. Neverím vám.